Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Vošiel som autom do Krakova a prekvapil ma svojou energiou. Od kraja je to rezonancia veľkého, silného, sebavedomého mesta. Ja som si pamätal Krakov z dávnej minulosti ako milé, smutné mestečko, niečo ako kedysi naša Žilina v daždi. Mám takú anténu, že už vtedy dávno som cítil svoje sympatie k susednej krajine. Hoci v pionierskom tábore na Orave stále chalani opakovali hlúpu ľudovú múdrosť. Z Poliaka, aj keď čiapku stretneš, aj tu zby. Nikdy som ten pocit ani skúsenosť nemal. Poprvé som nikdy čiapku z Poliaka nestretol, podruhé som ako prvé stretol mladé Poľky. Na dorasteneckom basketbalovom turnaji bledé, vysoké a pritulné blondinky z Lodže. A nemali čiapky, ale nosili podprsenky, aj keď ešte nemali žiadne prsia. Na rozdiel od Maďariek, ktoré celkom naopak. Tie už sa vyprsili a podprsenky nenosili ani náhodou. Poviem vám, nielen Poľky mi boli vtedy sympatické. Ako povedal Fjodor Michajlovič Dostojevský, krásna spomienka z mladosti býva cennejšia ako celé štúdium. Sympatia k Poľsku a Poliakom ma sprevádza celý život. Vždy je dôležité, s kým sa človek stretne ako s prvým. Ja som mal šťastie na vynikajúcu poľskú spevačku Marilu Rodovič. Chodila vtedy s našim pražským kamarátom a zoznámili sme sa s ňou tak, že sme si s Marilou nemohli podať ruky, lebo práve pred sebou tisla fúrik s pieskom. Franta Janeček ju zamestnával ako pomocnú robotničku na stavbe svojho domu. Marila bola senzačná baba, skvelá parťačka, voňavá svetačka a úžasná spevačka. Moja poľská kamarátka, ktorá pre mňa navždy spravila z Poľska môj druhý domov. Také je to jednoduché. Na príjemnom pohodovom malom rinku v Krakove sa z ničoho nič objavila skupina podgúražených mladých Angličanov. Boli hluční, agresívni a nesympatickí ako zablatený diviak v reštaurácii. Sadli si pred kaviarničku na rohu námestia a prepitými hlasmi falošne spievali bojové chorály. Videl som, ako opreteky pijú poľskú vodku priamo z fľaše. Krátka informácia z tlače. Smrťou 46-ročného muža sa skončila súťaž v rýchlopití vodky v poľskom mestečku Gostyňu Poznane. Politrovú fľašu tvrdého alkoholu vypil muž na jeden záťah za 7 sekúnd, v zápäti upadol do bezvedomia a zomrel. Je tento rok už druhým víťazom súťaže, ktorý súboj v pití vodky neprežil. Podľa poľskej tlačovej agentúry nie sú v Poľsku také preteky zriedkavé. Nedávno zomrel v meste Vavrovo muž, ktorý pri pretekoch vypil 7-decovú fľašu vodky za 9 sekúnd. Mne to kedysi trvalo o pár sekúnd dlhšie. A hlavne som nezomrel, aj keď mal som námale. Boli sme hrať v Poľsku basketbal. Mužstvu dospelí chýbali hráči a tak môjho kamaráta Miška Arpaša a mňa vybrali z juniorky a hodili medzi mužov. Popoludne sme prišli do Gdanska, kde sa konal basketbalový turnaj. Ubytovali nás na námestí s nádhernou Neptunovou fontánou. V historickej budove s hrubými múrmi, vlhkými studenými stenami a vojenskými posteľami. V každom mužstve sa nájdú idioti, ktorí vymýšľajú kruté kanadské žarty a rôzne zvrátené rituály. Naši mazáci prišli s tým, že my nováčikovia budeme musieť zaplatiť prískočné medzi dospelých a vypiť na ex fľašu vodky. Vtedy stala kvalitná ruská alebo poľská vodka pár korún. Viacerým hráčom sa nápad zapáčil a my, vyplašení bažanti, sme sa nevedeli brániť. Mali sme 17 rokov, 2 metre, svieže srdcia a výkonné mladé pečenie. Sedeli sme na námestí, kapitán mužstva nás úderom peste do pleca pasoval za dospelých a my s Myškom sme priložili fľaše k ústam. Dodnes si dokážem vyvolať aromu šialeného pšeničného destilátu. Pri tej spomienke mi naskočí husacia koža a dvíha sa mi žalúdok. Priebeh toho pitia mám vypalený v holografickej pamäti. Vidím seba aj Myška, ako postojačky pijeme smrteľnú dávku alkoholu a okolo nás zúri tajfún emócií. Niektorí spoluhráči dúfali, že sa po pár dúškoch zakuckáme, iní zlomyselne sledovali, ako sa rútime do záhuby.
a dvaja to sledovali s obavou. Piki a Peter boli práve skončení lekári a tušili, že sa blíži katastrofa. Ale nemali silu zasiahnuť. Ja si tú vodku vtekajúcu do mňa pamätám ako ľadový prúd žiarivej energie, ako nekonečného klzkého hada s dôležitým posolstvom v jedovatých zuboch. Ako nekonečný tón zlatej trúbky, ktorý sa zosilňuje až do neznesiteľnej sily a výšky. Jazykom som videl, ako s vodkou do mňa vchádzajú zástupy neznámych tvorov, hviezdy vybuchovali ako ohňostroj, tlačili sa na mňa tajné prepletence energií a neskutočná sila, vitalita, brutalita a odvaha. Tá vodka bola ako tekutý meč, ktorý mnou prenikal do hĺbok, o akých som ani netušil, že vo mne existujú. Trvalo to pár sekúnd, ktoré boli dlhé ako večnosť. Celý čas som si uvedomoval, že vedľa mňa stojí môj najlepší kamarát Miško a prežíva to isté. Boli sme ako aztécky bojovníci obetovaní kňazmi bohu Kukulkanovi. Práve nám trhali srdcia. Spoluhráči okolo nás onemeli. Dopili sme, nastalo ticho, ktoré zrazu prasklo a nastali ovácie. Všetci sa na nás vrhli, potľapkávali nás, usmievali sa na nás, objímali nás. Boli z nás nezaslúžení hrdinovia. Podarilo sa niečo také neuveriteľné, ako preskočiť 10 metrov širokú bezodnú priepasť a nezrútiť sa do nej. Lenže ja som cítil, ako ma vypitá vodka zmrazila. A potom sa ten mraz začal meniť na gejzíry ľadového ohňa. Cítil som sa ako trojposchodový dom, do ktorého práve namontovali 10-poschodový výťah. Nikto si nedokáže predstaviť strašnú energiu, ktorá sa vo mne prebudzala. Z vajíčka vodkovej fľaše sa vo mne vyliahol vesmierny votrelec. Cítil som, ako mi trhá hruď a chystá sa vyskočiť. Na výrobu jednej fľaše vodky treba obrovské množstvo obilia božských klasov z poľa, na ktoré mesiace praží slnko, padá dážď, ožaruje ho mesiac a miliardy hviezd, prefukujú vetry a zavlažujú dažde. Obilie koreňmi nasalo mystické sily pôdy a tajomstva zrodenia. Všetky alchymistické energie sú potom vydestilované a zapečatené do fľaše ako strašný orientálny džin. Mal som pocit, že rastiem, že sa nafukujem, že zo mňa vychádza oslňujúca žiara a ohlušujúci rachot, oznamujúci zemetrasenie. A to isté sa dialo aj v Miškovi Arpašovi. Film nasledujúcich udalostí mám potrhaný a obrazy poprehadzované. Útržkovite si spomínam, ako sme s Miškom hravo vyliezli na vysokánsku fontánu. Objímali sme bronzového Neptuna, rozdávali sme pozdravy a úsmevy. Cítili sme sa silní a nesmrteľní ako mladí bohovia. Smiali sme sa šialeným zajtrajším a pozajtrajším smiechom. Pozovali sme pre fotoaparáty nadšených turistov. Potom vidím dlhé šialené plávanie v ľadovom Baltickom mori a nahé pobehovanie po ľadovom piesku nočnej pláže. Poháňaní poľskou vodkou sme s Miškom marnotratne utrácali svoje zásoby energie na budúcich 1000 dní. A potom už nič, iba dlhé biele ticho, ktoré jačalo ako sirena. Neprepadol som sa do tmy, ale do oslepujúceho svetla. Mali sme ťažkú otravu krvi alkoholom. Občas som sa na zlomok sekundy prebral a vnímal som, že okolo nás pobehujú naši kamaráti lekári a vyľakaní spoluhráči. Kto si stále navrhoval, aby nás odniesli do nemocnice a niekto iný bol ostro proti. Nedokázal som si predstaviť, že človeka môže bolieť každá molekula v tele, vlasy, končeky prstov. Dušu sme mali v ohni a srdce sa zvíjalo od strachu z neznámeho. Blúdil som nekonečnými sklenenými chodbami a stretával som svoje budúce spomienky a stratené nádeje. Bojoval som tam s démonmi a s bezdôvodným strachom. V bezodných zrkadlách, ktoré tvorili nekonečné lesklé tunely, som sa videl zmnožený ako roztrasený vráskavý starec aj vystrašená plačúca ľudská larva. Zrazu som počul zriedkavý zvuk boľavej úľavy. Cítil som, že votrelec chce von. Súčasne s Miškom sme začali zvracať, ako keby nám vodka roztrhla vnútornosti. Vracanie je vždy strašné, ale je v ňom niečo pozitívne. To sa zbavujete diablovho lajna.
A pri tom všetkom, ako je vám zle, tak je v tej ponižujúcej polohe v celom tom akte niečo drasticky komické, silené, zábavné a tragicky veselé. V Krakove na Malom rinku som teraz videl mladého Angličana presne v takom nedôstojnom predklone. Ešte pred chvíľou spieval a tancoval a teraz z neho celý ten prepitý deň tryskal ako fontána. Nakoniec Angličan padol knokautovaný tekutou pesťou vodky. V ringu s vodkou ešte nikto nikdy nezvíťazil. Ten nešťastník mi pripomenul niečo, o čom som dúfal, že som to dávno zabudol. Ani neviem, čo mi ten zážitok vtedy dal, ale vlastne niečo áno. Všetci, čo ma poznajú, to môžu potvrdiť. Ja som nikdy nikoho nenútil piť. A to na Slovensku nie je celkom bežné. Poľsko bolo v 60. rokoch beznádejne, bezfarebné, ošuchané, upršené, bezmesité. Poľské obchody boli proti našim o polovičku prázdnejšie. Na uliciach málo úsmevov a veľa opilcov. V Gdyni a v Gdansku atmosféra ako po vojne. Veľké hanzové domy ošarpané, more sivé, cesty rozbité. Sopoty bývali kedysi baltické Monte Carlo. Roky som chodil do Sopotov na pesničkový festival. Bývali sme v kedysi luxusnom hoteli, z ktorého si najviac pamätám chuť studeného vareného karfiolu a poľskú vodku. Teraz som vošiel do Krakova ako na karneval v Rio de Janeiro. Mne sa páčilo, ako reagoval kulturistický tréner Meky Pipasi, keď sa vrátil z Ameriky žiť na Slovensko. Hovoril: Boris, toto je nebo. Tu má rohlík chuť jak rohlík, vajco jak vajco a všade same bile ksichti, no hotový raj. Aj mne pripadá nový Krakov na nepoznanie. Krásny. Nemyslím novú hutu, ale ten nový starý Krakov. V spomienkach som mal útulné mesto s jazzovými klubmi a študentskými divadlami. Teraz som vošiel do východoeurópskej Florencie. A karneval bol ešte ústretovejší ako v Riu, lebo nad ním nestal rozpažený Ježiš Kristus, ale láskavá panenka Mária. Práve vyvrcholila oslava dňa jej na nebovzatia. Mesto bolo plné ľudí, kvetov, plné predtým nevydaných farieb a úsmevov. A čo bolo najneuveriteľnejšie, to som v Krakove ani nikde inde v Poľsku nezažil, bolo 32 stupňov Celzia. Vzduch sa chvel od tepla a mesto od radosti. Keby sa neprebralo moje GPS, v živote by som do svojho hotela netrafil. V centre sú uzučké uličky, ktoré sa prepletajú, sú jednosmerné a nečakane premenované. Našťastie som to s pomocou satelitu zvládol, ale mal som pocit, že odtiaľto sa nikdy nevymocem. Na tretí deň som sa vracal po ulici Svätého Marka na svoju ulicu Špitalnú a bol som tam ako doma. Ale to už vlastne hneď prvý večer. Najprv som plával v mori Krakovčanov cez Malý a Veľký Rynek, ale potom som sa pustil medzi staré vynovené domy a objavil som Vieden, Dubrovník aj Florenciu. Celý čas som uvažoval, čo také výnimočné v tom teplom letnom podvečernom vzduchu cítim. A prišiel som na to, až keď som si uvedomil, akých stretávam ľudí. Pod chvíľou išli proti mne radové sestry a farári. Ale aký si iný ako u nás, ako keby boli vyšší, spriamenejší a sebaistejší ako naši. Všade boli vysvietené kostolné vráta a okolo nich mladí ľudia. V tom krakovskom vzduchu bola hlboká, živá, silná a nenasytná Božia prítomnosť. Veľmi ochotne som sa v nej vznášal. Bolo to ako kedysi u starej mamy, vzrušujúco a bezpečne. Poliaci hovoria čaju herbatka, čo mi vždy pripadalo zábavné. Z hotelovej jedálne som si chcel vziať na izbu horúcu vodu, aby som si mohol spraviť svoju herbatku pracovnú. Nosím si so sebou na cestu zásoby skvelého sypaného čaju Darjeeling Margaret's Hope. To je ten, z ktorého po prvej šálke v človeku rozkvitne púšť a zaspievajú anieli. Kde inde by som mal oslaviť ráno s anielmi ako v meste Jana Pavla II.? Malá porcelánová šálka je o ničom. Čaj okamžite polovičku vody vypije. Vysoké štíhle poháre sú pásca. Nemajú úško a keď ich naplníte, popalíte si prsty. Omámený predstavou popíjania lahodného čaju s anielmi na izbe, som si naplnil horúcou vodou dva sklenené poháre až po okraj.
tak palili, že som si ich nedokázal ani chytiť, nie to odniesť. Obalil som horúce tela pohárov papierovými obruskami a problém sa zdal vyriešený. Pri prenášaní kávy a čaju vraj platí fyzikálny zákon poslednej vlnky, podľa ktorého sa vždy troška nápoja vyleje na tanierik pod čálkou. Pod mojimi pohármi boli iba moje bezbranné ruky. Nepoznám nič hnusnejšie, ako keď sa človek oparí horúcou vodou. Toto neboli také strašné popaleniny, ale hneď som pocítil typický protest kože, ktorá kričí o pomoc bez slov. Takéto nenapodobiteľné štípanie, ktoré nemá konca kraja. Od bolesti som mal chuť poháre hodiť na zem, ale práve som prechádzal okolo recepcie. Vynášať čokoľvek z jedálne je trapné, tak som predstieral ľahkú rannú veselosť. Ibaže vyšplachnutá horúca voda vsiakla do papierových obruskov a palila ma už aj do prstov. Všetky nepríjemnosti prekryl problém, ako s dvoma plnými pohármi privolať výťah. Nečakane sa ponúkol krehký prsteniček, ktorý malokedy používam, a zvládol to. Moja izba bola na druhom poschodí. Výťah vyštartoval strhnutím, takže horúca voda mi znova vyšplachla na popalené ruky. Vnúti som dna pohárov oprelo chromované zábradlie a v zrkadle som videl svoju utrápenú tvár a vyčítavý pohľad. Ten ja v zrkadle tomu ja vo výťahu odkazoval, že je idiot. Konečne výťah zastal, ja som išiel k svojej izbe. Predviedol som vrcholné artistické číslo. Vyberanie kľúčov z vrecka z nohavíc s dvoma pohármi horúcej vody v rukách, to je zázrak. Jeden som dočasne zovrel medzi nohy a popalil som si aj vnútornú stranu stehien. Keby bolo na chodbe obecenstvo, potlesk by nemal konca kraja. Neviem, ako sa mi podarilo zasunúť kľúč do zámky. A nič. Tak ešte raz. Znova nič. Pozrel som sa na dvere a bolo na nich číslo 111. Kto si predo mnou stlačil vo výťahu prvé poschodie a ja som bezmyšlienkovite vystúpil. Ešte, že v tej cudzej izbe nikto nebol. Keby otvoril dvere a pred nimi by stál veľký muž s horúcou vodou, tak by dostali šok. Ale asi som nebol prvý, lebo kedysi sa posmešne hovorilo, čo tu beháš ako agent s teplou vodou. Oparené ruky ma príšerne pálili, ale s potešením som zistil, že technika prenášania sa mi stále zlepšuje. Šikovne som sa vrátil do výťahu a viezol som sa o poschodie vyššie. Teraz už som dvere konečne odomkol a mohol som poháre položiť na stolík. Rýchlo som si oparené ruky osušil a natrel hojivou mastičkou. Odmeral som si svoju dávku voňavého čaju a ponoril ho do pohára. Mám rád, keď sa začnú vo vode s listočkou uvoľňovať oblačiky rôznych jesenných farieb. Ale nič sa nedialo. Ponoril som špičku bolavého ukazovačika do vody a zistil som, že medzi tým takmer úplne vychladla. Ako povedal básnik, vlažná herbatka horšia ako studená poľka. Vavel. To znie úžasne, Vavel. Ten poľskej slávy chráma mŕtvych kráľov slávny hrob. Už slovo je impozantné s tými dvoma V. Predstavte si ho veľké a napísané zlatým písmom Vavel. Je to ako keby naše obyčajné V rozkvitlo. A osudovou hrou tie dve dvojité V pôsobia veľmi imperátorsky, ako dve kráľovské koruny. A tá prvá je väčšia kráľovská a to druhé dvojité V je menšia, vyzerá ako kráľovnina koruna. Bardzo ładne. Vavel dominuje Krakovu trošku ináč, ako by som čakal. Myslel som si, že to bude na vzdialenej vysokej skale, prísny a nedostupný ako poľský orol. Ona je v tom znaku vlastne orlica a to mi je na Poliakoch mimoriadne sympatické. Všetky národy chcú mať v znaku medveďa leva, ale naši severní susedia orlicu. Nič nie je náhoda. To vypovedá veľa o postavení žien v krajine. Pôvod znaku je zvláštny. Legenda hovorí, že traja bratia Lech, Čech a Rus sa predierali hlbokým lesom a hľadali miesto, kde by sa mohli usadiť. Náhle sa pred nimi objavil pahorok, na ktorom rastol osamelý dub a na dube orlie hniezdo. Vták vzlietol a Lech v úžase prehlasil: toho bieleho orla príjmam za znak svojho ľudu.
Okolo dubu postavím svoje hradisko a podľa orlieho hniezda ho nazvem Gniezno. Vavelu je plné staré mesto, všade sú šipky s označením smeru, ako sa na Vavel dostanete. Bol neuveriteľne horúci augustový deň, 32 stupňov Celzia. Predstavoval som si, že na Vavel je dlhý náročný výstup a to sa mi vôbec nechcelo. Na námestí Svätého Ducha som oslovil taxikára, ale ten ma vysmial. Chcel som vedieť, ako sa na ten slávny Vavel dostanem. A on povedal, že na rohu doprava a potom rovno. To mi pripadalo, že sa ma chce zbaviť. Po pár krokoch som prišiel na Grodskú ulicu a povedal som si, tak toto môžem, tu som doma. Samozrejme, ak ste samotár, pustovník alebo neznášate ľudí, tak sa Grodskej vyhnite oblúkom. Ale ináč je senzačná, dokonale mestská, príjemná ulica, ktorá si momentálne obliekla kostým moderných butikov. Ale je to sestra florentských kráľovských ulic. Nedbal by som po nej chodiť každý deň. Prešiel som po nej pasúcky sa očami a ani som sa nenazdal, bol som pod Vavelom, len tak z ničoho nič. Nado mnou hrad hradisko a k nemu príjemne stúpajúca cesta, ako z pohľadnice. Napravo hore Vavel a vľavo dole lesknúca sa rieka Vysla s príjemným nábrežím a lavičkami. Sympatické domy a nad nimi vo vzduchu teplovzdušný balón. Všimnite si, kde je balón, tam je pohoda. Stúpate si po pekne upravenej ceste, dúmkate o hradoch, o zámkoch a zrazu ste na nádvorí. Prisahám, ešte nikdy som žiadny hrad nedobil s takou ľahkosťou. Poludnejšie horúčave ma aj taký slabý výstup zmohol a tak som si povedal, že sa odmením jednou ľadovou kolou v hradnej kaviarni. Všetky stoliky boli obsadené, iba pri jednom bolo voľné miesto. Sedela tam sympatická pani. Spýtal som sa, či si môžem prisadnúť a ona odpovedala talianskou angličtinou. Inžinierka Rosana Tanassi, tecnologo Consiglio Nazionale del Ricerche. Doma som si to vyhľadal v Google. Sú to národné ústavy, ktoré vykonávajú prieskum a výskum a sú vraj charakteristické skvelým technologickým vybavením a vysokou erudíciou svojich pracovníkov, takže odborníčka. Talianska dáma ako z Felliniho filmu, tesne medzi 50 a 60, perfektný z ostrých vlasov s elegantne priznanými šedinami. Okato značkové okuliare, drahá vkusná strieborná reťaz na krku, v ušiach perly a kostýmček, ktorý vyzerá, že jeho kamarátka spichla za víkend, ale stal na Via Veneto pár tisíc. Pohodlné topánky a mladistvo vráskavý úsmev. Oslovovala ma Boris a mne bolo príjemné jej hovoriť Rosana. Hneď sa aj v Poľsku cítite byť svetácky a v cudzine. Mohol to byť iba bežný formálny rozhovor dvoch ľudí, ktorí sa náhodou stretnú na pár minút zrežirovaný večnosťou. Ale pani Rosana ma prekvapila a potešila tým, že to Poľska chodí už roky. S veľkým zaujatím porovnávala, ako sa pomaly váhy niektorých krajín preklapajú. Keď navštívila Poľsko prvý raz, tak prichádzala z kvitnúceho Talianska do sivej, smutnej, rozpadávajúcej sa krajiny. A dnes sem chodí z chaotického, zadlženého, autami preplneného a drahého Ríma ako na dovolenku. Je odborníčka pre technológie a procesy životného prostredia. S potešením sleduje premeny v tejto krajine. Ako sa pomaly zložito a predsa čoraz viac zlepšujú cesty, zásobovanie, verejné služby. V tej chvíli, ako to rozprávala, k nášmu stoliku prišla mladá čašnička a priniesla pani Rosane trojdecový masívny pohár niečoho hustého bežového. Malo to rozpadávajúcu sa šľahačkovú čiapočku a dole na dne tmavý čokoládový pruh. Všimol som si, že pani Rosana spozornila a niečo v nej vnútri ticho zaprotestovalo. Čašnička položila trošku unavenú delikatesu na stôl a ja som si objednal kolu. Keď dievča odišlo, spýtal som sa pani Rosany, či to je taká talianská špecialita dať si v horúcom augustovom dni pol litra kakao kávy so šľahačkou. Videl som, že chvíľu v sebe bojuje, či mi to má prezradiť, ale nakoniec sa mi zverila. Viete, Boris, objednala som si pred pol hodinou malú silnú kávu, pikolo a minerálku.
ale nechcela som to dievča vystresovať. Viete, ešte sa to tu iba učia. Chcel som viac hovoriť o Vaveli, ale to až na budúce. Na záver malé želanie. Bol by som šťastný, keby sme mali taký Vavel a jeho kráľovskú históriu. Ale ešte úžasnejšie by bolo, keby sme mali v sebe toľko tolerancie a nadhľadu ako pani Rosana. A ako som pred chvíľou vravel, na budúce už slávny hrad Vavel.